Vítam vás pri ďalšom vydaní Alumenu u vlogu. Je to 15. číslo. Tentokrát sa budem zaoberať veľmi milým dobrovoľníckym projektom, ktorý sme nazvali Banskobystrické zásahy 2022. Tento projekt som spolu s architektkou Danicou Turčanovou a s architektom a propagátorom architektúry Rastislavom Udžanom zorganizoval tento rok pre architektov. Bol otvorený prakticky pre akýchkoľvek kreatívcov, nie len pre architektov. Projekt je inšpirovaný mestskými zásahmi ateliéru Valo Sadovský, ktorý sa medzičasom rozšíril do mnohých miest Slovenska i Čiech. My sme tento projekt prvýkrát usporadovali v roku 2009 spolu s architektkou kolegyňou Danicou Turčanovou. V roku 2009 bolo do projektu oboslaných 25 návrhov, tento rok 8. Vernisáž tejto milej výstavy, ktorá je v klube Hogo Fogo na námestí Štefana Mojzesa 7 v Banskej Bystrici na terase, bola 19. septembra 2022 a bola spojená s ďalšími udalosťami. Jednak zúčastnení mohli vidieť jedinú dochovanú reťazovú strechu na svete a takisto mohli počuť prezentáciu prešovského ateliéru 00, ktorú predniesol sám Iraklij Eristavi. Ak sa pozrieme na jednotlivé návrhy, tak vidíme, že až dvaja architekti považovali za ožehavé Banskobystrické námestie. Je to téma pravdepodobne pre najbližšie roky. Bude potrebné nájsť spôsob, ako toto námestie schladiť. Obidva návrhy priniesli riešenie so zeleňou. Jeden návrh priniesol veľmi milý podnet na ozvučenie mosta. Ďalší na sprístupnenie, priblíženie rieky ľuďom. Ďalší na ozelenenie čakania na zelenú. Ďalší doplnenie zelene k dopravným plochám, čo je vo svete celkom bežná vec. Ďalší návrh predstavuje sprístupnenie cintorína tretím vstupom. Ten by mohol byť aj bezbariérový. A posledný návrh je venovaný pamätníku rasového násilia a holokaustu. Z projektu si môžete stiahnuť aj veľmi milé pexeso. A jeden návrh bol podaný tesne pred vernisážom, a to je návrh na parčík na graniari. Verím, že tento projekt bude inšpiratívny pre naše mesto, aj pre ďalších architektov a pre mnohých ľudí. Predtým, ako sa rozlúčim s vami, by som sa rád poďakoval sponzorom projektu, developerská spoločnosť Arkon zo Zvolena, stavebná spoločnosť Stavmax BB z Banskej Bystrice, STK Nigol z Banskej Bystrice a firma Bruby Happy Kids z Banskej Bystrice, ktorá vyrába ekologické drevené hračky pre deti. Prijmite pozvanie na výstavu, príďte si ju pozrieť, môžete si odtiaľto odniesť aj skladačku, ktorá obsahuje všetky projekty. Verím, že projekt Banskobystrické zásahy bude inšpiratívny a že sa stretneme v blízkej dobe pri ďalšom, ktorý bude o mnoho pestrejší. Prajem vám pekný deň, dovidenia.